Mlieko. A zda žiadna iná potravina sa nepíši lepším imidžom. Obchod s mliekom nemá konkurenta. No kým veľkí spracovatelia neustále zvyšujú obrat stále novými kreáciami, poľnohospodári sa sťažujú na kolísavé ceny. Každý obyvateľ Nemecka ročne v priemere skonzumuje 85 kg mliečnych výrobkov, mlieka, tvarohu, syrov. Nemecko tak patrí k svetovej špičke. O zdravosti mlieka však predsa existujú pochybnosti. Vraj môže spôsobovať astmu, kožné ochorenia, diabetes či dokonca rakovinu. Znamená teda mlieko pre náš organizmus naozaj len zdravie? Obchodný šláger – mlieko. Obrovská ponuka výrobkov kedykoľvek a na ktoromkoľvek mieste je dôsledkom technického pokroku. Rozsiahle reťazce chladiarní od polí cez supermarkety až domov do chladničky. A o narastajúci dopyt sa prirodzene stará aj príťažlivý vzhľad. Mlieko sa okrem iného skladá z vody, mliečného cukru, tuku, bielkovín, hormónov a vápnika. Úprava je pomerne zložitá a namáhavá. Obohacuje sa o vitamíny a trvanlivosť si vyžaduje mnohé farbivá. Mlieko mám veľmi rada. Napríklad z mysli alebo aj k iným potravinám. Sú pre vás mliečne výrobky dôležité? Áno, v syre a iných mliečnych výrobkoch sú vraj dôležité látky, ktoré by mal človek mať. Ja žiaľ mlieko neznášam. Mávam z neho bolesti brucha. Asi je to alergia na laktózu. Pre deti a zdravie rast kosti je však dôležité, pokiaľ im nespôsobuje problémy. Ja som na mlieku vyrastol a chutí mi. Mlieko je pre mňa každodenná potravina. Prečo? Lebo si myslím, že ľudský organizmus ho potrebuje. Modré nebo, zelené pastviny. Reklamy mliečného priemyslu robia celé 10 ročia všetko preto, aby tieto klišé naďalej živili. Veď to, čo pochádza z prírody, môže byť len zdravé. Je to naozaj tak? Smerujeme do centrály nemeckej spoločnosti pre výživu, skrátene DGE v Bonne. Spoločnosť školí zdravotníkov a poradcov pre výživu a financuje ju najmä spolková vláda. Mlieko dôrazne presadzuje a odporúča na každodennú spotrebu. Aj tu však očividne vedia o ohrozeniach, ktoré môžu z mlieka vznikať. V odbornej literatúre sa vyskytujú pozorovania, ktoré upozorňujú na to, že mlieko alebo konkrétne vápnik v ňom obsiahnutý sú možnými karcinogénnymi látkami vyvolávajúcimi najmä rakovinu prsníka a prostaty. Viaceré štúdie však objavili len istý súvis a v záveroch nie sú jednotné. Mlieko je príliš komplexná potravina a nedá sa spoľahlivo označiť, ktorá jeho látka môže byť štatisticky významne škodlivá. Pozoruhodné stanovisko. Predstaviteľka nemeckej spoločnosti pre výživu vie o možných rizikách súvisiacich s konzumáciou mliečnych výrobkov a dokonca menuje aj tie najhoršie následky vo forme ochorenia rakovinou. Nám, spotrebiteľom, spoločnosť vo svojich 10 zásadách zdravej výživy odporúča konzumáciu mlieka bez akýchkoľvek obmedzení. V bode 4 sa uvádza, mlieko a mliečne výrobky sa majú konzumovať denne. Ani slovo o možných rizikách? V našich všeobecných odporúčaniach to neuvádzame. 10 stravovacích zásad hovorí, že je potrebné sa stravovať plnohodnotne a vyvážene. Zásady platia pre zdravé osoby. Mlieko, odporúčená potravina len pre zdravých?
Aj Margit Felixová z Kaltenkirchenu mlieko považovala za zdravú súčasť výživy, až kým neochorela. Najprv prišli bolesti a z rúk mi začali padať veci, pretože som ich nedokázala udržať. Na chrbte, neskôr na nohách aj na rukách sa mi objavili veľmi nepríjemné výrážky. Navštívila som kvôli tomu kožného lekára aj ortopéda a obaja mi takmer zhodne povedali, že sa s tým nič nedá robiť, pretože to súvisí s vekom. Jeden mi predpísal kožný krém a druhý liek proti bolesti prstov. Nič z toho však takmer vôbec nezabralo. Zmenila som teda stravovacie návyky a z jedálnička som vylúčila mliečne výrobky, teda syr, tvaroh a jogurty. O krátky čas na to ťažkosti ustúpili a napokon celkom zmizli. O súvislosti medzi podobnými príznakmi a mliekom sa Margit Felixová dočítala v knihách. Len málo ľudí predpokladá, že aj mlieko môže byť príčinou vzniku ochorenia. Ponuka mliečnych výrobkov je neobmedzená a na trhu sa objavujú stále nové výrobky. Zdá sa, že hranice sú neobmedzené. Reklama vytvára čoraz väčší dopyt. Monte gibt's auch im extra großen Becher. Garantiert kontrolliert. V poslednom roku sa len v Nemecku investovalo 300 miliónov eur do podobných reklám na mliečne výrobky, teda 3-krát viac ako napríklad na výrobky z mäsa. Vielen leckeren Sorten. Almigurt von Ehrmann. O dobrý imidž mlieka sa starajú aj politici. Napríklad spolková ministerka hospodárstva Ilse Aignerová počas tzv. Zelených týždňov v Berlíne. Nie je zodpovedná len za ochranu spotrebiteľov, ale aj za požiadavky výrobcov mlieka. Mesto Kiel, miestna pobočka inštitútu Maxa Rubnera, spolkového úradu v rezorte ministerstva hospodárstva. Inštitút sa pôvodne nazýval Spolkový ústav pre výskum mlieka. Máme tu stretnutie s doktorom Michaelom de Vrezem, ktorý tu už 30 rokov pracuje ako chemik. 60% vápnika získavame z mlieka a mliečných výrobkov, najmä zo syrov. Syr je dôležitý najmä v mladosti, do 20. roku života, pre zdravý vývoj kostí a kostnej hmoty, ktorá sa počas života oslabuje. Vo vyššom veku môže vápnik spomaľovať rednutie kostí, ktoré najmä v prípade žien vedie k osteoporóze. Čo sa však stane, ak z mlieka získame priveľa vápnika? V takom prípade sa pripravujeme o vitamín D, ktorý je pre kosti tiež veľmi dôležitý. Dôsledkom býva slabnutie kostí, osteoporóza. V krajinách, v ktorých sa skonzumuje menej mlieka, sa aj osteoporóza vyskytuje menej. Podľa docenta na univerzite v Osnabrücken a profesora medicíny Boda Melnika sú mliečne výrobky dôležité najmä po narodení. So stúpajúcim vekom však ich vplyv môže nadobudnúť opačný efekt. Aj veľa odborníkov na výživu sa zhoduje na tom, že mlieko môže spôsobovať osteoporózu. Pri vysokom príjme vápnika z mliečnych výrobkov sa znižuje podiel vitamínu D, ktorý je veľmi dôležitý na vstrebávanie vápnika do kostí aj do čriev. Vitamín D je teda dôležitejší ako miera vápnika a vápnik v nadmerných množstvách vitamín D potláča. Z nadmernej konzumácie mlieka a mliečnych produktov tak skôr vzniká riziko osteoporózy. Hneď po narodení je mlieko našou prvou potravou. Materinské mlieko je dôležité pre zdravý začiatok a vývoj ľudského človeka. Melník však zásadne rozlišuje medzi materinským mliekom a spotrebou kravského mlieka.
Okrem vyučovania Bodo Melník pôsobí aj ako kožný lekár. Na stopu mlieka ho priviedli choroby jeho pacientov. So, dann wollen wir uns das mal anschauen, wie sich das Fortbild denn so entwickelt hat. Gucken wir mal. Jeho zistenie hovorí, že pokiaľ sa pacienti dôsledne vyhýbajú konzumácii mlieka, ich zdravotný stav sa často zlepšuje. Melník považuje mlieko za oveľa viac ako len potravinu. Hormóny obsiahnuté aj v kravskom mlieku spôsobujú silné rastové signály. Mlieko je z prirodzeného hľadiska časovo ohraničený signál, ktorý sme v priebehu posledných 10 ročí neúmerne preceňovali. Na význam mlieka sa preto musíme pozrieť z úplne nového uhla pohľadu. Na to, do akej miery je významné pre ľudské zdravie z dlhodobej perspektívy a do akej už nie. Aké sú následky? Máme spoľahlivé údaje o tom, že konzumácia mlieka napríklad počas puberty výrazne zvyšuje vznik rakoviny prostaty vo vyššom veku. Na túto tému vyšla na Islande nedávno veľmi podnetná štúdia. Podobné výsledky však prinášajú aj iné relevantné výskumy mliečnych bielkovín a s obdobiami endokrinných zmien sa spájajú aj mnohé iné civilizačné choroby. Mit dieser endokrinen Veränderung letztlich zu tun. Vedci ako Melník sú presvedčení, že mlieko môže vyvolávať mnohé choroby vrátane rakoviny. Iní sú si rovnako istí, že medzi mliekom a civilizačnými chorobami neexistuje žiadna súvislosť. Ako je možné, že civilizačné choroby ako cukrovka, nadváha alebo aj rakovina sa dnes spájajú s mliekom a mliečnymi produktmi? Pretože potravinu, ktorú všetci považujeme za zdravú, je lákavé predstaviť ako zdravotne škodlivú. Určite je to zaujímavejšie, ako vyhlásiť, že nám škodí nejaký chemický čistiaci prostriedok. Dass ein Haushaltsreiniger als Lebensmittel ungeeignet ist, wäre sicher keine interessante Geschichte. Podľa vás ide teda len o hru na efekt? Až tak by som to nezovšeobecňoval. Určite si to mnohí ľudia naozaj myslia. Ale vo väčšine prípadov ide len o hru na efekt. Ide teda len o to, v čo chceme veriť? Aj teliatka sa podobne ako ľudia živia po narodení materinským mliekom. Ale mlieko z vemien cicajú len obmedzený čas. Zakrátko sa prikrmujú priemyselnými náhradami mlieka. Kravské mlieko je totiž nutné čo najskôr dostať do regálov supermarketov. Smerujeme do Bavorska na inštitút Maxa Plancka v meste Andex. Vedci ako profesor Wolf Schiefenhovel sa nazdávajú, že človek sa môže mlieka celkom vzdať. Súčasná konzumácia mlieka je len kultúrny konštrukt. Problém sa začína s poznaním mliečnej kultúry. Zoberme si napríklad príklad Slovenska v 70. rokoch 20. storočia. Ľuďom sa do povedomia dostal istý obraz a uverili, že mlieko je dobré pre všetkých. Dávajú ho povinne piť deťom, deti z toho však majú problémy. Je to prístup, ktorý trvá podnes a nie je vyhovujúci. No zároveň z toho nemôžem vyvodiť, že kravské mlieko má iba negatívny vplyv. Povedali ste, že krava je skvelý vynález. Ale nevyhnutne ju nepotrebujeme. Áno, to som povedal, naozaj si to myslím. V mnohých častiach sveta žijú zdraví ľudia, ktorí s kravami nehospodária a nechýba im ani ich mlieko. To je pravda. Das ist echte Alpenmilchqualität. Leicht einzugießen. Ungeöffnet, auch ungekühlt, lange haltbar. Lange? Wenn dann nicht immer die mit dem Beerentoast wären. Mliečny priemysel ročne minie miliónové rozpočty na pôsobivé reklamné spoty, ktorými je trh priam presýtený. Je predsa potrebné predať 30 miliárd litrov mlieka ročne.
30 miliárd litrov pochádzajúceho z tzv. Vysokoproduktívnych kráv. Sme na dražbe v meste Bremerforde. Záujemcovia pricestovali až z Talianska. Dojnice sú toho času vysoko v kurze. Máme tu stretnutie s veterinárom Rupertom Ebnerom, ktorý zásadne kritizuje zaobchádzanie so zvieratami len s ako výrobnými jednotkami. Zviera nie je len nákladový faktor, ale predovšetkým živá bytosť. Ak zaobchádzame so živými tvormi, ktoré majú svoje potreby a cítia bolesť, nemôžeme k ním pristupovať ako k strojom, ktoré sa dajú nastaviť lepšie, efektívnejšie a rýchlejšie. Predstavu o stroji nesmieme uplatňovať pri kravách. Podľa doktora Ebnera prebiehajú aukcie s dobytkom všade rovnako. Ide len o jediné. Koľko litrov mlieka môžem za deň získať? Aby sa ukázala dojivosť kráv v čo najlepšom svetle, pred predajom sa nepodoja. Bolestivým následkom je pretekanie plných vemien. Predajcovia sa usilujú svoj dokonalý dobytok predstaviť v čo najlepšom svetle. Už týždeň po otelení nadojila 24 litrov mlieka. To je dobré? Iné nadojili do 30 litrov a najlepšie dojnice aj 40 litrov za deň. Najdôležitejšie je vemeno. Zviera podojíme a z množstva sa vypočíta optimálna cena. Dostatočné množstvo mlieka. S 28 litrami je všetko v poriadku. Výborný výsledok. Posledná výzva 17. Predané. 31 litrov. Zviera po zvierati sa predvádza v aréne a hodnotí. Všetko prebieha presne podľa tikajúcich ručičiek. Halou sa nesú čísla konštatujúce množstvo nadojeného mlieka. Katalog Nummer 33 mit sage und schreibe 45 Liter. Eine, die produzieren will und eine, die mit Sicherheit ganz viel Spaß macht für jeden, der sie jetzt in wenigen Augenblicken ersteigert. Po hodine je koniec. Všetky zvieratá sú predané. Boli pomerne drahé. Stúpol dopyt. A aj ceny sú vyššie. Čím si vysvetľujete dopyt? Stúpla cena mlieka a mnohí výrobcovia odchádzajú do zahraničia. Dnes sme kúpili 3 kusy. Dokopy máme 250 kusov dobytka. Ak obchody idú tak dobre, prečo sa zvyšujú ceny? Najmä preto, že z roka na rok stúpa dopyt po mlieku. Najmä na export. Export nemeckých kráv a export mlieka beží na plné obrátky. Dopyt neprestáne narastá. Len z Nemecka sa ročne vyvezú mliečne výrobky v približnej cene 24 miliárd eur. Mliekárne sú už dávno globálnymi hráčmi a zásobujú celý svet. Mlieko zo severného Nemecka tak skončí v Saudskej Arábii alebo v Číne. Čínska vláda sleduje prostredníctvom mlieka celkom konkrétne ciele. Mlieko má podporovať rast čínskeho obyvateľstva. Čínsky trh je obrovský a potrebuje veľa mlieka. Reklamy ako táto sľubujú, že vďaka mlieku sa z človeka stane minimálne kozmonaut. Samotní chovatelia však obchody vôbec nemajú isté. Neprestajne rastúce výdavky a klesajúce ceny mlieka vedú k vysokej produkcii od 10 do 12 tisíc litrov mlieka na zviera a rok. To predstavuje aspoň 40 litrov mlieka denne. Kráva, ktorá má pri telesnej hmotnosti 600 až 650 kg, vyprodukovať 40 litrov mlieka
musí do vemien dostať desiatky litrov krvi, aby mohlo vzniknúť mlieko. Je to 30 až 40 litrov krvi denne. Na to zviera potrebuje samozrejme prijať a spracovať dostatočné množstvo potravy. Potrava musí byť energeticky vysoko koncentrovaná. Pri veľkochovoch už dávno nestačí krmiť trávou a slamou. Ide o vysoko koncentrované bielkoviny ako sója a k tomu ďalšie látky, ktoré poznáme z hodín chémie. Glycerín, propylín, glykol, kyslé soli, močovinu. To všetko umožňuje vysokú produkciu mlieka. Krava sa môže dožiť až 25 rokov. Takéto živé stroje na rýchlu produkciu mlieka môžu byť rady, ak sa dožijú 5 rokov, ako neprestajne gravidné stroje na mlieko. Sme v ambulancii doktora Heinza Janovica. Mnohé kravy trpia, tak povediac, typickými chorobami z povolania, napríklad častým predĺžením slezu žalúdka, čo je dôsledok prikrmovania umelým krmivom. Je to ťažká choroba, ktorá si vyžaduje operáciu. Malý rez umožní doktorovi pomocou endoskopu nahliadnúť do brušnej dutiny. Aká je príčina ochorenia? Chovanie je veľmi výrazne orientované na produkciu mlieka. A vzhľadom na to sa zmenila aj potrava. Používame oveľa viac umelých krmív ako pred pár desaťročiami a tie spôsobujú ochorenia. Kravu postavia na pohyblivý operačný podstavec, pevne pripútajú a na mieste uspia. Neveľmi invazívny zásah je pre doktora Janovica, ktorý ho vyvinul, už rutinou. Ročne operujeme 300 až 400 kráv, ale veľmi zriedka sa stane, že príde nejaká obranná reakcia. 400 kráv s predĺženým slezom? To máte čo robiť? Áno, zverolekári operujúci slezinu budú pomaly tvoriť generácie. Aj toto je dôsledok moderného mliečneho priemyslu. Operácia trvá možno 40 minút, no rozhodne nestojí pár halierov. Kedysi sa muselo brucho zvieraťa celé rozrezať, aby sa mohol slez posunúť a zafixovať. Pre chovateľa to znamenalo obrovskú hospodársku stratu. Dnes sa môže krava z ambulancie rovno vrátiť do produkcie. Pre obchod je to dobrá správa. Hlavne, že mlieko tečie. V Spojených štátoch mi chovatelia hovorili, že predĺžený slez dojníc je najväčšia pliaga mliečneho priemyslu. Napriek tomu sa v hospodárstve stále pripúšťa 20% tolerancia na toto ochorenie. V Nemecku trpí týmto ochorením 5 vysokoproduktívnych dojníc zo 100. Nešťastné turbokravy sú výsledkom zdĺhavých chovateľských výskumov, ktoré prebiehajú aj v Leibnizovom biologickom inštitúte nedaleko Rostoku. Aj vďaka týmto výskumom stúpla dojivosť kráv v posledných 10 ročiach o tisícky litrov a zvýšila sa aj ich životnosť. V pokusných stajniach nám však vedenie inštitútu nedovolilo nakrúcať. Vráťme sa k chovateľom. Sme na statku Bianky a Rolfa Schröderovcov. Manželský pár obhospodaruje statok už ako 4. generácia. Pred 4 rokmi investovali 1 000 000 eur do novej stajne a zdvojnásobili počet kusov dobytka. Ich kravy dnes jednému mliekarenskému podniku dodajú takmer 1,5 milióna litrov mlieka ročne. Niektorí ľudia vôbec nevedia, ako fungujú hospodárstva.
Predstavujú si, že sedliak stále obchádza svojich 5 kráv s vidlami a krmí ich senom ako pred 100 rokmi. Lenže takýmto spôsobom by dnes žiadne hospodárstvo neprežilo. Poľnohospodárstvo je oveľa väčšie, kompaktnejšie a preto je aj produkcia oveľa intenzívnejšia. 200 kráv doja dvakrát do dňa, 365 dní v roku. To majú na starosti najmä ženy. Priemerne nadojí jedna kráva 29 až 30 litrov mlieka. Do istej miery to závisí aj od ročného obdobia, hoci zimy nespôsobujú problémy. Koľko litrov je to v priemere na kravu ročne? To je rôzne. Dobrá kráva vyprodukuje ročne okolo 12 000 litrov. Obrovská produkcia mlieka. Sedliacky dvor sa zmenil na továreň na mlieko. Takmer 1,5 milióna litrov mlieka ročne. Situácia vôbec nie je taká ľahká. Dnes buď rastiete, alebo idete k zemi. Nie je na výber. Začali sme pred 45 rokmi s 9 kravami a stále sme statok zväčšovali. Stajne a v roku 1986 aj výbeh. A teraz sme sa zasa zväčšili. Aby obstáli na trhu s mliekom, musia chovatelia svoje chovné stanice neustále rozširovať. To, že s tým veľa malých podnikov neudrží krok a zanikne, zvykneme nazývať štrukturálnou zmenou. Chovatelia, ktorí sa jej raz podvolili, sa už nikdy nevrátili späť. Z oči voči vysokým nákladom za chov im ostáva len hrať podľa nových pravidiel. Veď ten, kto investuje milióny a nadobudne stovky zvierat, musí dbať o to, aby naplňal kvóty dodávok mlieka pre svojho odberateľa. Len tak sa podnik oplatí. Rodinný podnik Schröder musí denne namiešať okolo 10 tón zmiešaného krmiva, aby dojivosť zvierat neklesla. Dobrú polovicu z toho tvorí umelé krmivo. Stúpajúce ceny krmiva na svetovom trhu môžu výrobcov mlieka veľmi ľahko stáť celú existenciu. Cenu mlieka nemôžeme určiť sami. Ale možno môžeme aspoň sami určovať cenu našich výdavkov, či ich čo najvýhodnejšie upravovať. Nechcem povedať, že to znamená nákup tých najlacnejších surovín. Ale treba nájsť spôsob, ktorý bude dobrý pre podnik aj pre zvieratá. Táto krava je teľná. Doktor Löscher zisťuje teľnatosť kráv každé 3 týždne. Prečo sa to musí robiť? Je to nutné, aby sa kravy čo najskôr otelili a neklesla nám tak produkcia mlieka. O optimálnu produkciu mlieka sa na zavolanie do 24 hodín stará ambulantný technik inseminujúci kravy hlboko zamrazenými spermiami z kufra auta. Intenzívne poľnohospodárstvo znamená, že krava každý rok porodí jedno teľa. Len vtedy je možné dodržať kvóty mlieka. Jedince, ktoré do tohto rytmu nezapadnú, čoskoro ako prebytočné skončia na bytunku. Náhrada je už na ceste. Novodobý jazyk to nazýva manažment stáda. Dobytok je kontrolovaný pomocou softvérového programu. Za ošetrenie dát štvornohých produkčných jednotiek je zodpovedná Bianka Schröderová. Na obrazovke v kancelárii sa zvieratá ukazujú ako čísla. Poprvý raz sa krava otelí vo veku 2 roky. Vtedy môže začať produkovať mlieko.
6 až 8 týždňov po pôrode je opäť umelo oplodnená a kým sa v jej tele vyvíja nové tela, celých 310 dní produkuje desiatky litrov mlieka. Je tu zaznamenaný každý jeden kus dobytka. Presne vidím, kedy sa ktorá otelila, kedy sa narodila, ako často porodila, či išlo o kravu alebo bíčka, či bola niekedy na niečo liečená. Schröderovci majú uzavretú fixnú dodávaciu zmluvu s mliekarňou Frischli. Mlieko sa odváža každé 2 dni. Len firma Frischli nám bez výhrad povolila nakrúcať. Iné mliekarne, napríklad nemecký mliečny závod, počiatočné prísľuby náhle bez odôvodnenia stiahli. Každý deň nám privezú 130 tón do haly, kde sa mlieko prelieva. Mlieko ďalej postupuje cez rôzne cisterny a v špeciálnych zariadeniach sa zahrieva. Ďalej spracúva a celkom na konci výrobného komplexu stoja vysoké regály, kam sa ako hotový produkt nakladajú jednotlivé balenia výrobkov. Potrubiami a cisternami závodu takto denne preteká viac ako 1 000 000 litrov mlieka. Neuvidíte však ani kvapku. Všetky procesy sa kontrolujú počítačom. Mlieko sa najprv pasterizuje pri teplote 70 stupňov Celzia, potom sa odstredivkami rozloží na jednotlivé komponenty a napokon sa podľa účelu použitia opäť zjednotí. Všetky produkty sú zahriaté na ultravysokú teplotu, čím vzniká tzv. Trvanlivé mlieko. Mliekareň Frischli vznikla v roku 1901. Dnes zlučuje viaceré súkromné mliekarne a na 3 pracoviskách zamestnáva 600 zamestnancov. Najväčšie pracovisko sa nachádza priamo na vidieku pri Rehburgu, severne od Hanoveru. Denne tam dodáva mlieko takmer 900 výrobcov. Okrem vlastných značiek vyrába Frischli aj pre veľké diskontné predajne a pre firmy Tommy či Nestlé. Presne ako hodinky. V skutočnosti existuje obrovská priepasť medzi tým, ako sa mlieko vyrába a medzi rozprávkovým zdravým svetom na televíznych obrazovkách, kde alpská pastierka zachytáva mlieko do dreveného vedierka. Také niečo vzhľadom na náklady vôbec nie je možné. Ak chceme produkovať za rozumnú cenu, tak aby si to mohol spotrebiteľ dovoliť, musíme vyrábať masovo, ak sa dá takáto výroba označiť ako masová. Buď pre tovar trh existuje, alebo sa preň vytvorí. Maloobchod láka svojich zákazníkov na nízke ceny. Čím lacnejšie, tým lepšie. A masová výroba to umožňuje. Naša takmer 1000-ročná tradícia ukázala, že len veľa lásky a obrovská starostlivosť vyrobí z mlieka to najlepšie. Mlieko z alpských pastvín na raňajky? Idylický horský život existuje už len v reklame. A predsa, zázraky sa dejú, ako aj ručná výroba mliečnych výrobkov. Sme južne od mesta Schleswig, na statku manželov Sýrkovcov. Investovali 6-miestnu čiastku do novostavby vlastnej malej mliekarne. Každý deň v nej spracujú asi 500 litrov mlieka svojich vlastných kráv. Je to len zlomok kvantity, ktorú dosahujú veľké mliekarenské koncerny. No predsa sa to vypláca. Keď sa niečo veľké stáva ešte väčším, napokon to celkom prestanete vidieť. Mnohé vynikajúce mliečne výrobky, napríklad syry, ktoré sa vyrábali na vidieku, celkom zanikli.
pretože sa neudržali na trhu. A to je pre nás malovýrobcov istý druh šance, pretože môžeme vyrábať to, čo by každý z nás uprednostnil. Napríklad prirodzene zrejúci a vyrobený jogurt. Zákazníci sa väčšinou zaujímajú, odkiaľ taký produkt pochádza. Sýrkovci sa starajú len o 60 zvierat a zámerne nejde o žiadne štvornohé rýchlostroje na mlieko. Získajú o 2/3 mlieka menej, ako by to bolo vďaka umelému prikrmovaniu. Zabezpečenie potomstva tu má na starosti bík, nie inseminačný technik. Hospodárstvo je rodinným majetkom už po generácie a o budúcnosť sa postarajú deti manželského páru. Chovateľ Jorn Sýrk považuje nezávislosť za dôležitú. Na statku má pre svoje stádo dostatok pastvín a aj polia na dopestovanie krmiva. Stavil tak na istotu. Aj preto vlastní taký druh hovedzieho dobytka, ktorý okrem mlieka spracúva aj na mäso. Ja som závislý len od počasia a nie od kadejakých burzových špekulantov či nedostatku úrody na iných kontinentoch. V potravinovej výrobe považujem za dôležité, že je tu trvale. V krátkodobom horizonte sa dá určite zarobiť viac, ale z dlhodobého hľadiska potrebujem v podniku dosiahnuť istú stabilitu, pretože musím pre mojich priamych odberateľov produkovať mlieko pravidelne a v rovnakej kvalite. Sýrkovci stavili na priamy predaj. Majú svoju vlastnú značku a malý vozový park. Odozva je dobrá, hoci liter čerstvého mlieka stojí euro 25 centov. Stála klientela sa navyše stále rozrastá. Už ste pili dobré mlieko? Vyskúšajte. A tie jogurty chutia ako kedysi. Viem, odkiaľ výrobky pochádzajú a aj to, že neobsahujú žiadne chemické prísady. Obyčajné mlieko nemá žiadnu chuť, to poznajú aj moje deti. Sýrkovci majú doposiaľ okolo 600 zákazníkov. Je to len začiatok. Výroba začne byť zisková pri dvojnásobnom množstve. Keď sme sa o tom dopočuli, dostali sme skúšobnú zásielku. Boli sme radi, že dostávame mlieko z nášho regiónu a nie napríklad zo supermarketov Edeka z Bavorska. My, čo sme vyrastli na vidieku, sme veľmi radi, že opäť môžeme piť naše vlastné mlieko. No bez ohľadu na to, odkiaľ mlieko pochádza a ako sa vyrába, stále ostáva spornou potravinou. Sme v Berlíne. Rodina Nordmanovcov mlieko z jedálnička na dobro vyškrtla. Alicia je staršie z detí Štefánie Nordmanovej. Keď ju matka prestala kojiť, všetko sa zhoršilo. Svrbenie kože, žalúdočné krče, bolesti hlavy. Stále a do nekonečna. Nepomohol žiadny lekár. Na rodinnom stole dnes nenájdete žiadny druh mliečnych výrobkov. Spolu s Aliciou zmenila stravovanie celá rodina. Dievča znesie len vodou rozriedenú smotanu. Trvalo však dlho, kým rodičia prišli na koreň veci. Išla som s dcérou k lekárom a opísala príznaky. Na základe kožných ekzémov predpokladali, že ide o neurodermitídu. Robili aj testy na rôzne druhy potravín, zobrali jej krv a poslali na rozbor. Jediný výsledok však znel, že je celkom zdravá. Neukázala sa ani neznášanlivosť na mlieko, hoci bola konkrétne testovaná. Boli sme samozrejme veľmi rozčarovaní a cítili beznádej. Mysleli sme si, že to tak musí ostať. Ostali sme odkázaní len na seba samých. A čo bolo ešte horšie, lekári dokonca tvrdili, že by sa tieto symptómy mohli ešte zhoršiť. Našťastie sa tak nestalo, pretože odkedy sme celkom vylúčili mliečne výrobky, okamžite sa dostavili prvé úspechy a zlepšenie zdravotného stavu. Vylúčenie mlieka z jedálnička znamená celkom iný spôsob stravovania. Mnohí stále nevedia, že my ľudia môžeme byť zdraví aj bez neho a že dokonca spôsobuje choroby.
Bolo to tak aj v Alicínej rodine. Život bez mlieka? Priatelia a príbuzní len krútili hlavami. Celá rodina sa na nás najprv pozerala ako na bláznov. Nedokázali sa s tým zmieriť ani tomu rozumieť. Stále tie isté argumenty. Musí piť mlieko, veď odkiaľ má brať všetky tie živiny. Dalo nám zabrať vysvetliť situáciu. Alicia na rôznych oslavách samozrejme dostávala čokolády a všetci sa strašne čudovali, že čokoláda obsahuje mlieko a vraj taká troška jej neuškodí. Rodina si však na život bez mlieka, syrov či jogurtov zvykla. Po strastiplnom hľadaní sa Alicína mama zoznámila s výživovým programom veľmi presvedčeného, ale politicky problematického lekára Maxa Otta Brückera. Zanietený obhajca surovej celozrnej obilninovej stravy bol dočasne členom krajne pravicových organizácií. Mlieku vyhlásil vojnu na život a na smrť. Založil vtedy aj kliniku Lahnhöhe. Súčasný hlavný lekár doktor Henning Elsner pacientom na klinike vysvetľuje alternatívne cesty k uzdraveniu. Mnohí pacienti majú za sebou hotovú nemocničnú odyseu. Len málo ktorému napadlo, že by ich ochorenie mohlo nejakým spôsobom súvisieť s mliekom. Existujú najrozličnejšie zápalové ochorenia, aj chronické, ktoré sa výrazne zvyšujú nadmerným prijímaním bielkovín práve z mlieka. Ide napríklad o reumatické choroby, astmu a choroby dýchacieho ústrojenstva. V prípade detí a dojčiat sa veľmi diskutuje aj o tom, či nadbytočné bielkoviny nemôžu stáť aj za známym syndrómom náhlej smrti. Predpokladá sa totiž alergická reakcia na bielkoviny, ale aj o príčine vzniku cukrovky medzi dospievajúcimi. Und man diskutiert sogar auch zum juvenilen Diabetes einen Bezug. Podľa doktora Elsnera môže byť príčinou detskej cukrovky práve konzumácia kravského mlieka. Elsner tvrdí, že mlieko môže byť aj doposiaľ nepotvrdenou príčinou mnohých iných chorôb. Nechcem všetko zvaľovať na zdravotný systém. Mnohí však upadli do akéhosi vnútorného presvedčenia, v ktorom sa uisťujú o samozrejmosti svojho opravného inžinierstva. Ja som ten, kto uzdravuje choroby, ja som ten, od ktorého sa to očakáva. Ale odborný lekár vždy reaguje len na malú súčasť zložitého problému. To však platí rovnako pre lekárov, ako aj pre pacientov. Len ten, kto má záujem a vzdeláva sa, môže objaviť súvislosti medzi stravovacími návykmi a vznikom chorôb. Povedomie o zdraví a naozaj zdravom životnom štýle zvádza nerovný boj so spôsobom života, ktorý propaguje reklama tvorená záujmami priemyslu a obchodu. Tie majú jediný záujem: vyformovať ľudí podľa štandardného formátu a zvyšovať tým svoj obrat. Ako je to teda s mliekom naozaj? Je to nenahraditeľná súčasť výživy, alebo len reklamou vyšperkovaný obchodný artikel s podceňovanými vedľajšími účinkami? Einfach Milch und Schokolade. Nur zusammen einfach einzigartig im Geschmack. Propagátori a odporcovia mlieka sa azda zhodnú aspoň na niečom. V začiatkoch života a rannom veku môžu byť mlieko a mliečne výrobky dôležité a zdravé, pokiaľ ich samozrejme nekonzumujeme ako presladené kalorické bomby. Ak sa však predsa vyskytnú zdravotné ťažkosti, nikdy nie je márne konzumáciu mlieka spochybniť, pretože naozaj môže spôsobovať choroby. Skrátka, ani mlieko nie je pre každého.